Zdravím všetkých. Dnes by sme si spolu vytepovali môj gauč. Na tepovanie používam od K2 tento tapis. Ja už ho mám zamiešaný v tomto postrekovači, ale dá sa to kúpiť aj v takomto menšom balení a môžete si to vlastne aplikovať na gauč aj z tohto postrekovača. Ak chcete si kúpite to väčšie, buď si to budete miešať, alebo si kúpite nejaký takýto postrekovač a budete si vlastne striekať ten prostriedok rovno na gauč. Lebo ja potom už do tohto vysávača alebo tepovača už lejem len čistú vodu, takú vlažnú alebo teplú. Hej. Aby som vlastne nemusel ten prostriedok miešať do tej nádržky, tak ja si to dám do postrekovača a do tohoto už dávam len čistú vodu. No, takže postup je taký, že gauč som si najskôr povysával s vysávačom. Dáte si dookola nejaké tie uteráky, aby ste si nepostriekali dlážku. No a potom budete ešte potrebovať nejakú tú kefku, s ktorou si ten prostriedok vykefujete. Ja teda používam vrtačku s takou kefou, aby som to mal troška rýchlejšie, ale na začiatku som tiež začínal s touto kefou. No a potom vlastne nejaký lievik, ktorým vlastne tutok si lejete vodu, tak je to také príjemnejšie, že dáte si tam lievik a nalejete si vlažnú vodu. Dobre, takže ideme si to teraz nejako ukázať, ako ja tepujem môj gauč. Dáme si na bok tieto veci. No. A jednoducho zoberieme postrekovač. Nemusíte sa toho nejako báť, že to veľa zmočíte, práve že to musíte namočiť riadne. Takže takto nejako si to postriekam, aby som to riadne navlhčil. Musí to byť naozaj mokré, vlhké. Ja tepujem gauč približne 2-krát do roka, raz pred Vianocami a potom druhýkrát takto pred letom, niekedy v júli, ako mi to vyjde, ako si spomeniem, alebo ako si manželka spomenie, lebo tá ma do toho ženie skôr, ako ja chcem. Najviac špinavé plochy sú tieto sedavé, už tieto chrbty nie sú až také špinavé, ale vytepujem pekne celý gauč. Tieto predky ja moc netepujem, akože raz za čas áno, možno že raz do roka, ale tie sú tiež nebývajú nejako moc špinavé. Takže takto to poriadne namočíte. A potom buď si zoberete tú kefu ručnú a potom to ešte vykefujeme, aby sme vlastne ten prostriedok tak pekne dostali do tej látky. Dobre.
No dobre. Takže máme to tam postriekané. Ak chcete vidieť, ako to je s týmto ručným, tak vlastne tiež to robí takú penu a takto si to viete postriekať. No, dobre. Takže no a teraz buď si zoberiete ten ručný kartáč a pekne takto celý gauč vykefujete, najlepšie takto v dvoch smeroch, raz takto vodorovne a potom akože naprieč, aby ste ten prostriedok pekne rovnomerne dostali do celého toho gauča. Takto to vlastne celé pošúchate, alebo si zoberete vrtačku s takouto kefou a si to pobeháte. No dobre, takže gauč máme teraz vykefovaný, ten prostriedok necháme nejakých 15-20 minút pôsobiť a potom pôjdeme tepovať. No ubehlo nám teraz približne tých 15-20 minút, tak do tepovača už som si dal čistú vlažnú vodu. Táto nádobka má objem 4 litre, takže približne 2 až 3 krát vlastne ju môžete naplniť a nemusíte vylievať ten objem tejto väčšej nádrže z toho tepovača. S tepovačom tejto značky som akože spokojný, lebo bol za celkom dobré peniaze. Vtedy som ho kúpoval, myslím, že niečo okolo 100. Teraz sa dá kúpiť v akcii okolo 60-70 eur, čo si myslím, že je dobrá cena za to, ako vám to poslúži. Tepoval som s tým už aj koberce, aj pohovku, čo máme ešte jednu, a vlastne aj postele, a akože spokojnosť. Viem, že býva problém tu v tomto vypínači, lebo tu je len nejaká hadička takáto, nejaká silikónová, tu je vlastne len taký prst, ktorý tú hadičku priškrtí. A tam býva problém väčšinou ten, že vlastne sa tá voda, že tá hadička už je moc stlačená a tá voda cez to nemôže prejsť, tak stačí to len rozobrať, hadičku skrátiť, znova to nacvaknete naspäť a bude vám to fungovať. Potom vlastne aj kvôli tomu, aby som túto trysku, čo vlastne strieka tú vodu, aby som ju nejakým spôsobom nezašpinil tými prostriedkami, tak aj kvôli tomu ja vlastne si striekam zvlášť ten prostriedok a do tohto už dávam len čistú vodu, ktorú potom vlastne len vysávam. Vysávač má dve také funkcie, vlastne vysávanie a táto druhá funkcia je to kropenie. Takto vlastne spustíte
to čerpadielko a keď stlačím, tak teraz vlastne bude to striekať vodu. Hej. Môžete si to pokropiť, keď chcete ešte viacej. No a ja tu teraz vlastne budem vysávať tak, že budem robiť vodorovne a potom aj naprieč budem to vysávať dvoma smermi a vždy, keď to budem vysávať, tak budem striekať aj tú vodu. Vždy pri tom pohybe budem striekať aj tú vodu a potom už pri tom konečnom vlastne vysávaní budem odťahovať už len tekutinu, takže bez použitia tej vody už to budem len vysávať, aby som čo najviac vody z toho vysal preč, aby nám to čo najrýchlejšie vyschlo. Takže robí sa to nasledovne, striekam vodu a vlastne budem vysávať, takže bude to troška hlučnejšie a uvidíte, ako mi to pôjde. A teraz už vlastne bez použitia tej vody to len poriadne ešte raz povysávam. Samozrejme tam, kde uvidíte, že vám pôjde tej špiny viacej, tak treba to viackrát tady prebehnúť. Ale len takto povysávam. Treba ísť pekne pomaly a môžete na to takto s rukou pritlačiť, aby ste z toho dostali čo najviac vody. No najviac tej špiny býva na týchto sedakoch. Ja vám to aj teraz ukážem zbližšia, keď budem robiť tento stredný sedak. Tak vám to ukážem troška zbližšia. Že naozaj za toho pol roka tej špiny sa tam nazbiera celkom dosť. Takže ja to pustím a ukážem, ako to vlastne robí a vysáva zblízka. No, uvidíte potom sami, keď budem vylievať tú vodu, že aká je naozaj špinavá za toho pol roka. Najlepšie sa to robí takto dvoma rukami, jednou rukou si prikláčate tú sačnú hubicu a druhou rukou vlastne púšťate vodu a tak sa to robí asi najlepšie. Čím lepšie tú vodu odtiaľ povysávate, čím viacej, tak tým vám to rýchlejšie vyschne.
Je to dobre robiť v takomto letnom období, lebo vám to rýchlo usnie, vonku je teplo, takže večer už bude gauč chutný. Keď to urobíte takto z rána ako ja, tak večer si už na gauč bude sadnúť. Dobre, ja si idem teraz znova doplniť vodu, lebo už som ju minul. Takže na takýto gauč idete možno nejakých, toto je 4 litre, tam idem ešte možno, že polovicu, tak maximálne tých 7 litrov možno, že vody. Výmena je jednoduchá, ale musíte dať pozor na tento susačík, aby vám tu dobre zasadol. Tak, a môžeme pokračovať. No, dobre. Takže mám to hotové, vytepované. Teraz už to musí len vyschnúť. Ešte vám ukážem vlastne ako vyzerá tá voda. Teraz po tom tepovaní. A uvidíte, aké to bude kakauko. A pritom tepujem to naozaj asi približne za toho pol roka, hej, takže takto nejako to vyzerá. No, je to taká kalná voda. Môžeme si to ísť vyliať. Môžeme si to vyliať. Vyzerá to takto asi nejako po tom tepovaní a naozaj to je kalná voda. Vidíte, že aj z toho gauča to pobere všelijaké tie ešte žmolky, takže aj keď si myslíte, že máte čistý gauč a dobre sa vám na ňom sedí, tak on až taký čistý není. Určite, ak ste ho netepovali pár rokov, tak verte tomu, že bude špinavý. Lebo toto, čo ste videli, tak tá voda, to je vlastne za pol roka od Vianoc, keď som ho tepoval naposledy. S tepovačom som spokojný. K tepovaču sú potom ešte nejaké takéto ďalšie nastavce. To je taký širší na koberce. Nejaké tie trubice na predĺženie a vlastne tu na spodoch sa dá dať ešte takáto kefa. No ale najčastejšie, čo budete používať, tak budete používať tento nastavec, lebo s tým urobíte naozaj tieto všetky práce, ako sú gauče, postele a takisto aj auto som si tepoval s tým a všetko s týmto nastavcom. Takže vysavač mám možno nejaké 3 roky a som s ním spokojný. Za tie peniaze určite urobil veľa práce. Takže kto chce, tak nech si ho kúpi určite a môže počkať na nejakú akciu. Nemusí ho kúpovať za 100 ako ja, môže ho kúpiť fakt možno za tých 60-70 eur a to už sa fakt oplatí. Ho dá sa využívať ako klasický bežný vysávač a môžete s tým vysávať aj dlášku alebo čo vás napadne. Ja to tak nerobím, ja ho používam len na tepovanie, ale pre niekoho, kto by chcel, tak môže to používať ako aj bežný vysávač a potom po prípade, keď ho napadne, tak sem tam niečo otepuje.
Dobre, ďakujem za vzliadnutie a všetkým prajem pekný deň.